The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Tak vraj už dostávam pokyn, že je ma vidieť a počuť. Takže vás vítam na dnešnom webinári, takom predvianočnom. A keďže toho máme dosť málo na to predvianoce, tak aj náš webinár bude trošku náročnejší. Ale myslím, že to spolu zvládneme. Dnes budem sama, pretože pani doktorka sa trošku necítila dobre, hej? Tak radšej išla si urobiť test a pozrieť sa, či je všetko v poriadku, pretože dostávam stále viac a viac informácií, že lekári majú trošku problémy, sú chorí. No ale myslím, že zvládneme to. Dneska som tak pripravená, ale veľmi sa ma nepýtajte, lebo skutočne nebudem vedieť veľmi odpovedať, ale budete mať otázky, samozrejme, dajte ich a keď budem vedieť, odpoviem a keď nie, tak potom e-mailom. Dobre? Tak, ideme na to. Dneska hovorím, budeme mať ťažké pohyby, čo robiť s tými ťažkými pohybmi, aké techniky zvoliť. Takže tí, čo už robíte so strojčekami vo veľkom, ortodontisti, respektíve ortopédi, to bude pikoška pre vás. No, tak ideme na to. Toto preskočíme. Už len pripomeniem, že sme mali, toto je 4. webinár. Prvý webinár bol taký úvodný, prešli sme celou liečbou. Druhý webinár bol taký komunikačný a taký manažerský. Minulý webinár už bol viac taký lekársky, sme sa rozprávali o tom, ako umiestniť attachmenty, ako robiť IPR. A dnešný webinár, kým k nemu prejdem, tu ešte vidíte takú tabuľku, ktorú už máme pripravenú, už niektorí lekári dostali a môžu sa ňou riadiť. A vy, ktorí ešte ju nemáte, tak zrejme už len po Vianociach dostanete túto tabuľku, buď vám ju osobne donesiem, alebo vám príde poštou. Hej, to je tá tabuľka výhod nápravy maloklúzií. Tak, dnes. Poďme si rýchlo zopakovať druhý pohybov. Začneme, tu vidíme, hej, extrúzia, čiže pôjde von, intrúzia, skláňanie, sklápanie korunky. Áno. Čo? Nevidieť to? Pomalšie? Tak musím ísť pomalšie trošičku. Potom tu máme torzné pohyby, distalizácia, mezalizácia, potom proklinácia, expanzia a lingválny pohyb. Tieto pohyby sme si už brali pri prvom webinári, takže to som tak rýchlo preletela. Také zopakovanie si týchto pohybov. No. Ďalšie pohyby sú tie, ktoré pri tejto liečbe, pri tejto terapii zo skúsenosti sa javia ako náročnejšie a patrí k nim rotácie, extrúzie, intrúzie. Samozrejme, vyplýva to z toho, že zuby majú rôzne polohy, majú rôzne tvary koruniek, polohy koreňov zuba, tak preto sa takto definujú tieto druhy pohybov. A samozrejme ešte, keď sú kombinované pohyby. Tak, čo robiť, alebo aké postupy sú zvolené pri extrúzii, intrúzii a pri rotácii? Teraz začneme vôbec všeobecnými princípmi, keď sa robí extrúzia, intrúzia a toto sa všetko plánuje. Takže opäť je len také zopakovanie, ako funguje plánovač pri extrúzii a intrúzii. Takže ako sa postupuje. Zuby, ktoré treba extrudovať, najprv sa musí vzpriamiť, pretože nemôže sa sklonený zub napriamo ich hneď extrudovať. To znamená, najprv ho musíme vyrovnať. Hej. Tu je tento zub, o ktorý sa jedná. Najprv budeme vyrovnávať, čiže ten vyklapanie. Umiestni sa attachment a vyrovnaný zub sa potom bude postupne posúvať. Predtým, po tom vyrovnaní, musíme skontrolovať, či je dostatok priestoru v kombinácii so susednými zubmi. Hej. Tu je ten stred, kontakt. Ako náhle je tam kontakt, čo sa robí? IPR, tak sa urobí IPR.
IPR vo veľkosti, ktorú dostanete v správe. A po vykonaní IPR, to znamená, je to dostatok priestoru, tak postupne po malých krokoch sa zub extruduje. Až dôjde po svoju polohu. A toto všetko je naplánované, toto všetko budete vidieť v pláne liečby. Podobne sa postupuje pri intrúzii, ale všimnite si, pri intrúzii sa attachmenty dávajú na susedné zuby, ktoré pôsobia ako kotvičky. No. Pri rotácii je základný princíp taký, že zub, ktorý treba rotovať, to je tento zub, tak najprv je treba vytvoriť dostatok priestoru pre tento zub, pretože samotný nebude rotovať bez toho, aby tam nebol priestor. V tomto konkrétnom prípade, keď je situácia ilustračná ako táto, tak distalizujú sa tieto zuby, vytvorí sa priestor a začne skratať. Podobne, ak bude treba urobiť IPR, budete mať v pláne liečby, že je treba urobiť IPR. A po ukončení budete sledovať, ako zub rotuje, až dosadne na svoje miesto. Na takýto rotovaný zub sa umiestňuje takisto attachment na to, aby predsa tá pritlačná sila bola zvýšená tým attachmentom. No a čo robiť, keď nedochádza k rotácii? Prejdeme teraz na postupy, ktoré sú pri extrúzii. Hej? No, tak tu máme zhodnotené extrúzia. Pamätáme si tú rotáciu, sme skončili rotáciu a nefunguje rotáciu. Teraz sme ukončili. Tak najprv preberieme si extrúziu, čo robiť. Hej? Tu je znázornená extrúzia a tá extrúzia nemusí byť len pri nesprávne eruptovaných zuboch, ale môže sa ukázať, takzvaný tomu volá fenomén spontánnej intrúzie. To je tu nás znázornený. A tak tam sa píše, spontánna intrúzia jedného alebo oboch horných bočných rezákov je jednou z častých príčin non-trackingu. A stáva sa to, čo to znamená ten non-tracking? Zuby prestanú sledovať plán. Jeden vyrovnávať sedí, druhý, príde ten tretí, ďalší teda a zrazu zuby sa nejebu podľa plánu. Tých príčin môže byť niekoľko, ale pri tejto spontánnej intrúzii sa stane, že v podstate ten zub ako keby sa vtlačil hore. Príčinu tohto javu je neznáma, môže sa stať, nemusí samozrejme. Vysvetľuje sa to ako tým, že laterály sú vtlačené až do alveolálnej kosti. A potom ten tlak okolitých zubov spôsobí laterálnu intrúziu. A pri tomto jave, ak sa stane to, postupujeme úplne identicky ako pri extrúzii. Okay. No a toto sa deje, tie pomocné aparáty sa v podstate dejú v vašej praxi. Čiže nie je to nič naplánované, nie je to nič v pláne liečby, ale proste sa to udeje. Tak preto si tu dnes hovoríme taký postup, čo robiť keď. Okay. Tak tie pomocné aparáty alebo pomocné prostriedky zvyčajne sú takéto maličké, takéto maličké, voláme to brackets, buttons, gombiky. Zámky zvyčajne, teraz ma opravte ortopédi, ale zámky sú trošku inak vyzerajú, tak preklad sú gombiky. A na to, aby sme mohli aplikovať tieto gombíky a takéto elastické gumičky, potreba vybavenia, bežné vybavenie, ktoré máte správne adhezívum kompozit, ktorými sa nalepia tieto gombíky. A tie gombíky môžu byť buď keramické alebo plastové a potrebujeme elastické gumičky. Plus buď špeciálne dierovacie kliešte na linery, ale úplne vám postačí aj dierovačka na papier, ona dokáže takisto liner urobiť do neho výrez, alebo môže to robiť to vrtákom, s diamantovým vrtáčkom. Tak. Najprv
na ten zub, ktorý potrebujeme zavesiť na ten pomocný aparát, urobíme do toho eyelineru taký otvor, výrez. Aj to sú tie kliešte znázornené. Môžeme nájsť, tak vidíte to tam, tie kliešte. Ten výrez je urobený tu. Urobí sa ten výrez samozrejme hore a urobí sa aj na vonkajšej, aj na vnútornej strane toho vyrovnávača. Potom sa prilepí gombík, tak na vestibulárnej, ako aj na orálnej strane zuba, v blízkosti jasnej, čiže tej hornej časti. Upozorňujem, že tie gombíky si dávajú na zub, nie na eyeliner. No, už aj to boli také nedorozumenia, že na eyeliner je technika lepenia a v minulosti sa to aplikovalo a dnes sa prax prikláňa k tomu, že ten eyeliner nie je veľmi vhodný na lepenie takých gombíkov, sú iné metódy, ako pracovať s eyelinerom. Čiže v prípade gombíkov, ak chceme ich lepiť, takže na zub. No, vyzerá to takto. Keď sa nalepí gombík na jednu stranu a na druhú stranu zuba, vloží sa takto upravený eyeliner, to pekne vidíme, no a preťahne sa elastická gumička z tej orálnej strany na vestibulárnu cez eyeliner a takto sa zafixuje. Koľko je potrebný, aký počet krokov je potrebný na to, aby sme takto extrudovali zub? No, závisí to od situácie, od veľkosti, ale v každom prípade treba sledovať ten postup, pripraviť tie vyrovnávače určite na 2-3 kroky a sledovať, pretože aj tak budete si volať pacienta na kontrolné sedenie, čiže do času, kým si nezvoláte pacienta, nemá načasované kontrolné sedenie, toľko vyrovnávačov upravíte. A hlavne vybavíte pacienta gumičkami, pretože tie gumičky strácajú elasticitu, tak by ich mal meniť si pravidelne pacient tieto gumičky. Dobre? Takže to je veľmi jednoduchý úkon a veľmi rýchly úkon. A fakt trvá to pár minút, nie je to nič zložité. Pri rotácii zuba, keď sa nedieje podľa plánu, nemám sa hýbať, a postupujeme veľmi podobne. Akurát musíme zistiť príčinu, prečo ten zub nerotuje. A vyskúšať všetky možnosti, aby sa dal ten zub, ktorý nerotuje, do pohybu. Tak skúsme zistiť príčinu. Tie príčiny môžu byť rôzne, prečo zub nerotuje. Môže byť, že jednoducho sa mu nechce, niekedy aj to sa stáva, napriek tomu, že je tam attachment, napriek tomu, že je naplánovaný, jednoducho zub sedí. Ale môže byť, že má nedostatok miesta. Môže byť, a to je veľká častá príčina, že pacient je nedisciplinovaný, to znamená, nenosí vyrovnávač tak dlho, ako by mal. V tom prípade na ten zub, a tak ako sme si hovorili, máme ostroplastický a astotoblastický pohyb, nenastala tá správna naštartovanie týchto pohybov, preto ten zub sa nehýbe. A hlavne ten prvý pohyb, ktorý je kritický, ktorý štartuje pohyb zuba, ak nedôjde k nemu, ten zub proste sa nepohne. A to je tá disciplína pacienta, keď je nedisciplinovaný. Čiže nenosí ten zub nie že dlho, že 2 týždne, ale nosí ho dlho denne. Preto je tých 22 hodín denne, aby nosil pacient ten vyrovnávač. Takže toto by sme mali vylúčiť, že nedochádza k tomu, že pacient je disciplinovaný, je tam dostatok priestoru. Tak, čo vtedy robiť, ak sme vylúčili tieto veci? Skontrolujeme, či je dostatok priestoru, pevné kontakty. Ak sú tam, to znamená, nie je dostatok priestoru, vytvoríme priestor. Strategiu sme si hovorili, ako sa robí. A vieme to. Stačí naozaj niekedy málo priestoru, ak ste išli podľa plánu liečby a urobili ste IPR tak, ako treba a zistíte pri kontrolnej návšteve, že je treba opäť urobiť IPR, treba urobiť, lebo niekedy sa môže stať, že ten plán ukazuje IPR, ktoré je urobené, ale tie zuby sa pohnú trošlinku viac, ako je treba. Tak preto to IPR skontrolovať, staré kontakt treba skontrolovať. No, je tam priestor, dostatočný priestor. Potom je taká technika, taký trik, veľmi účinný trik, niekedy si o tom povieme viac, ale teraz budem veľmi konkrétna pre tú rotáciu.
urobí sa taká priehlbinka do vyrovnávača. A tá priehlbinka funguje ako keby ďalší attachment. Čiže tá priehlbinka, po anglicky dimple, sa vyrobí na ten zub, ktorý potrebujeme pohnúť. Sú to také špeciálne kliešte, volajú sa Hilliardové kliešte, ak by ste mali záujem, môžem vám ich zaobstarať, ktorými sa robí jamka do toho vyrovnávača. Tá jamka sa umiestní na ten rotovaný zub a na to miesto, ktoré v takej hornej tretine sa urobí tá jamka. Budeme mať, hovorím, ďalší webinár o tom, kde umiestňovať dimples, tieto priehlbinky. A presne si povieme, ktoré situácii, na ktoré sa umiestňuje. Je to veľmi rýchla technológia a veľmi účinná technológia. Nielen pri rotácii, ale vôbec pri každom pohybe, ktorý sa nedieje tak, ako by ste si predstavovali. Napriek tomu, že tam je attachment a je tam priestor. Tak to je pri tej rotácii. Umiestni tá priehlbinka a nasadí sa aligner. Čo ešte môžeme skontrolovať? Veľmi častá príčina, a ja som to párkrát aj na sebe zistila, stane sa, že ten attachment najprv sa ukáže tak, že prvý aligner sedí, druhý sedí, tretí, je tam inciziálna medzera. A napriek tomu, že sa dá ten nový aligner vyrovnávať a cvaká sa, dajú sa žuvacie valčeky, nedostane. Nič sa nedieje, panika sa nedieje. Ten nový vyrovnávač mal by dosadnúť do tých 3, 4, 5 dní. Aj mal by sa dosadnúť. Ak sa to nedieje, a pacient samozrejme môže, vy ho nebudete vidieť a pri tom kontrolnom sedení, keď sa budete pýtať pacienta, že či mu to sedelo, tak vtedy treba skontrolovať veľmi zásadnú vec, ak sme kontakty skontrolovali, a tie inciziálne medzery nezmiznú, pozrieť sa, či ten attachment sedí do tej jamky. Pretože to je veľká ďalšia príčina, že ten attachment je mimo tej jamky, ktorá je na aligneri. A príčina, prečo ten attachment nie je v tej jamky, môže byť niekoľko. A treba skontrolovať, či napríklad kompozit nie je zatečený. To je najčastejšia príčina. Ak je to tak sa trošku upraví ten tvar attachmentu, aby ten aligner dopadol, hej, do toho attachmentu. V prípade, že ani to nie je príčina, tak vtedy môžeme urobiť ďalšiu vec. A to je, že stále sme vyskúšali, nesedí, nejde tá rotácia, tak vtedy by sme mohli prejsť, ak si na to, nie že trúfneme, je tu veľmi opäť jednoduché tie pomocné prostriedky, tak môžeme prejsť na tie pomocné prostriedky, ktoré vykonáme vo svojej praxi. Dobre? A tá rotácia pomocnými prostriedkami je jednoduchá tá stratégia. Nájdeme si kotviaci zub, ten kotviaci zub musí mať tú anatómiu, čiže ten kotviaci zub má väčší povrch koreňa, je to zvyčajne molár alebo premolár a zub, ktorý má problém rotovať, je zvyčajne to je rezák s menším povrchom. Hej. Zvyčajne tie majú problémy s rotáciou. Takže nájdeme si kotviaci zub a umiestní sa ten button, ten pomocný gombík, nielen na zub, ktorý chceme rotovať, ale na ten kotvený zub. A tak v dvojici tieto zuby spojíme elastickou gumičkou a ten rotačný zub chytí väčšiu silu pomocou toho kotviaceho zuba. Tak. Opäť zopakujem, táto metóda sa používa vtedy, ak je to rotácia väčšia a zub nerotuje tak, ako je požadované. A predtým ste vylúčili ste príčiny tej rotácie. To znamená, ste sa uistili, že pacient je disciplinovaný, je tam dostatok miesta a uistili ste sa, že attachment zapadne do alignera. Dobre? Tak. Ešte veľmi dôležitá poznámka tu dole.
Uistite sa, opäť, aj keď robíme tú rotáciu s pomocnými prostriedkami, tu je to dole, že ten zub, ktorý sa má otáčať, že nedochádza k tomu, že je posúvaný nejakým spôsobom meziálne alebo sa otáča, čiže translačne. Čiže musí sa rotovať tento zub. Vtedy sa robí tá rotácia kotvením. Tu je to. Podobný materiál ako v predchádzajúcom prípade, nie je tam nič iné. Pomocné prostriedky, čiže gombíky, gumičky, adhezívum a kompozit. No, len teraz budeme trošičku ináč vyrezávať, robiť do eyelineru výrezy. Výrezy budeme robiť na obidva zuby a z orálnej strany eyelinera. Čiže nad zub, ktorý budeme rotovať, a nad kotviaci zub sa urobia výrezy s tými kliešťami alebo dierovačkou alebo vrtákom. Potom prilepíte tieto gombíky, prilepíte na zub, ktorý sa má otáčať. Tento gombík prilepíte na zub, ktorý sa má otáčať, umiestnite ho mimo stredu a od smeru, ktorým sa má zub otáčať. A gombík sa aj pripevní na kotvu. V prípade kotviaceho zuba sa gombík umiestni vycentrovaný v danom priestore. Stále umiestnime tie gombíky na tej hornej hranici. Jasné, čiže hore na ten zub. Čiže takto tu máme ukážku toho. Vidíte to na obrázku. Obidva, jeden je kotvený, druhý kotviaci, ktorý. Jasné, že to je vidieť obrázku. No. A takto to máme urobené už nasadenou gumičkou a s eyelinerom. Čiže keď sme nasadili gombiky, dáme eyeliner, skontrolujeme, či má dobre robené výrezy. Niekedy je dobre naozaj skontrolovať, keď si to nasadí u pacienta viacej, aby nebola nejaká iritácia s tými gumičkami. Nasadíme, dáme gumičky, vybáme takto pacienta a sledujeme. Je to veľmi účinný prostriedok na tú rotáciu. Kontrolné sedenia, samozrejme kontrolné tento pohyb opäť po tých 2-3 krokoch. Nakrokujeme, keď chcete kratšie, čiže po tom kroku môžete, ale zvyčajne treba inštruovať pacienta, ako meniť tieto gumičky, alebo oni strácajú tú elasticitu, vybaviť ho tými gumičkami, ich má dostatok a ísť do toho. Tento postup naozaj vám umožňuje veľmi efektívne riešiť problém s rotáciou, pretože problém s rotáciou sa dá riešiť, ak sme vyskúšali všetko ostatné postupy revíziou, že požiadate o revíziu, len vtedy sa predĺžuje liečba. A tento spôsob, čo sme si teraz ukázali, vám umožňuje rýchly zásah vo vašej praxi, veľmi jednoducho nastaviť tento ťah, tieto sily tak, aby došlo k tej rotácii. Dobre? Netreba sa toho báť, treba to sledovať a samozrejme posúdiť, či tá situácia toho pacienta dovolí. No, vôbec, to znamená tie pomocné prostriedky alebo aparáty. Tento termín sa používa v ortodontickej liečbe priesvitnými vyrovnávačmi a označujú sa tam rôzne prostriedky, nemusí to byť len gombíky, ktoré sa môžu použiť v kombinácii s liečbou Clear Aligner. Dobre, priesvitnými vyrovnáčmi. No, CA skrátka znamená Clear Aligner. Tak som si to tak rýchlo zjednodušila. No a najčastejšie pomocné aparáty sú, už sme hovorili, to sú tie gombíky alebo zámky a gumičky. A tieto sa používajú najmä, ak sa robí extrúzia, rotácie, dá sa s tým naprávať aj triede 2 a 3, to si ukážeme v ďalšom webinári, ako sa to dá použiť táto metóda na nápravu s rízou 2 a 3, v triede 2 a 3. Potom na tzv.
limitované strojčeky, to je ten ďalší obrázok, ktorý tu navidíte. V kombinácii s presvitnými vyrovnávačmi. A je to na odchýlku, keď je otvorený. Tu to vidíte. V kombinácii bude to pred nasadením liečby presvitnými vyrovnávačmi v neskoršom zmiešanom chrupe. Je to pri deťoch, samozrejme. Takže je to veľmi účinné. Pozrite sa na to, odporúčam čelostným ortopédom, aby sa na to pozreli, pretože takto efektívne si vedia pripraviť pacienta, aby mohol ísť na liečbu presvitnými vyrovnávačmi. Potom sú tam expandéry, čiže sa pripraví pacient expandérmi a potom sa nasadí liečba presvitnými vyrovnávačmi. Potom opäť sú to tie prehlbinky, ktoré som už hovorila. Pomocný prostriedok, áno, aj prehlbinka môže byť pomocný prostriedok. Pomocou hiliardových kliešti sa urobia prehlbinky na rôzne miesta, podľa rôznej situácii. Ako som vravela, budeme tomu venovať ďalší webinár. Je to veľmi rozsiahle, pretože to umiestnenie tých prehlbenov môže byť veľmi rôzne v súlade s tou situáciou, ktorá nastáva. No a potom dá sa použiť tieto pomocné prostriedky aj pri liečbe clear aligners, ako tu vidíte, sú to skrutky, pružiny. Poznáte to z ortopedickej liečby, takže v kombinácii s presvitnými vyrovnávačmi. Tak. Ide na kombinované prípady. Kombinovaný prípad sa týka pacientov, ktorí sú liečení presvitnými vyrovnávačmi a sú spojení s inými technikami. To už sme trošku aj predchádzajúce hovorili, ale len na doplnenie. Robí sa to vtedy, ak chceme skombinovať výhody liečby presvitnými vyrovnávačmi a výhody, pretože aj výhoda tradičnými strojčekmi má teda výhody, tak vtedy sa to deje. Pár príkladov z praxe. Pacient začína tradičnými strojčekmi, ale z nejakých dôvodov musí ukončiť túto liečbu, čiže je potrebné sňať, než ukončiť liečbu, sňať tieto strojčeky. Vtedy je vhodné pokračovať liečbou presvitnými vyrovnávačmi. Tie okolnosti môžu byť rôzne, neviem, načas je odcestovaný a nebude môcť chodiť na pravidelné návštevy, ktoré musí absolvovať, keď má tradičné strojčeky. Alebo, môžu byť životné situácie, chce vyzerať krásne nevesta na svadbe. Takže umožnite to svojim pacientom, ak nosia tradičné strojčeky, že sa snímu, ak ste s tým komfortní a pokračuje sa liečby vyrovnávačmi. Alebo sa skombinuje výhody, že sa nasadia tradičné strojčeky na náročné pohyby, a keď sa urobia náročné pohyby, dajú sa dole a pokračuje sa v liečby presvitnými vyrovnávačmi, už keď sú tie náročné pohyby dokončené. Alebo opačne, že sa začne liečba presvitnými vyrovnávačmi a postavia sa zuby do oblúka, potom sa nahradí táto liečba presvitnými vyrovnávačmi a náročné pohyby sa urobia tradičnými metódami, tradičnými strojčekmi, čiže fixnými aparátmi. Takže vidíte, možností je niekoľko a umožňuje vám to hlavne reagovať na potreby pacienta, reagovať, ak chcete získať vyššiu kontrolu. Keď som bola v Prešove, tak pani doktorka hovorila, ona chce mať tú kontrolu, chce ju mať. Tak napríklad to je spôsob, ako mať nad náročnými pohybmi vyššiu kontrolu, ak sme presvedčení, že tradičný postup má vyššiu kontrolu. Dobre? No. Tak tu sme skončili. To boli všetko postupy, ktoré robíte vo svojej praxi. Čiže nalepovanie tých gombíkov alebo použitie kombinované techniky, to robíte vo svojej praxi. Samozrejme, pri tej kombinácii potom musí byť veľmi úzka spolupráca počas zadávania prípadu do formulárov, ale v každom prípade
veľa vecí potom robíte vo svojej praxi. Teraz prejdeme na situácie, ktoré vidíte, to sú tie situácie, ktoré majú pacienti a ktoré je potrebné zvlášť sledovať ešte pred zadávaním prípadu, alebo teda počas zadávania prípadu zistiť tieto situácie, dobre ich popísať a napísať do formulára. A tieto... A tieto situácie v praxi, ich dosť veľa. Môže byť frenulum, môže byť vekové obmedzenia, môže byť skrížený hryz, tu sú všetky. Dnes si povieme časť, to je tá ľavá časť, pretože naozaj je to dlhá téma, tak by som vás úplne ubila tými náročnými vecami, tak si povieme len prvú časť. Dobre? Tak ideme. Tu len zopakujem, že sa riešia pri zadávaní prípadu, treba byť veľmi špecifický, pretože nám to pomôže robiť naozaj dobrý plán, pretože ak nebudeme vedieť, povedzme, že sú krátke klinické kolónky, tak ten plán nebude celkom sedieť tejto situácii. Nestále sa dá posúdiť z fotografií alebo z otlačkov, že sú to tá situácia, o ktorej hovorím. Dobre? Potom sa pripravujete na užšiu spoluprácu s technikom. Všetky tie veci, ktoré spomínam, len zvýši predvídateľnosť pohybov a tým pádom aj výsledkov. Spokojnosť pacienta a vás ako lekára, samozrejme. Tak, ideme na frenulum. Je to bežná vec, častá. Ako postupovať. Keď je liečba preskriptívnym vyrovnávačmi, na začiatku, keď sa nasadí táto liečba, pri tom prvom vyrovnávači častokrát to ani nebadá, že by mohlo ísť nejakú komplikáciu, ale ako náhle začne pacient, nasadí si vyrovnávač, začne rozprávať, začne sa hýbať, môže sa stať, že to frenulum začne byť podráždené až ulcerované. Bohužiaľ, tento dynamický pohyb nie je dobre zachytený, ani nedá sa zachytiť v otlačkoch alebo v skenoch. Môžeme niečo vidieť vo fotografiách, ale predsa len je treba popísať túto situáciu a predpokladať, že môže k tomu dôjsť pri zadávaní prípadu. Čo vtedy robiť? Ak sa už stane, že je dráždené, vtedy jednoducho treba, už keď máte vyrovnávače vyrobené a máte ich dodané a nebolo to zadané počas zadávania prípadu, tak jednoducho vy vo svojej praxi urobíte väčší výrez. Pokiaľ o tom budeme vedieť počas zadávania prípadu, čiže pri tom plánovaní, a vy nás dáte tam nám pokyn, že v inštrukciách, že je tam to frenulum a že chcete, indikujete, že môže nastať tento problém, tak potom zoberieme a alignery už počas výroby sa nižšie orežú. Čiže alignery, povedzme, v tomto prípade nepôjdu až na tú hranicu tých 2 mm na tom inkrenom mieste, ale budú rezané nižšie. To sa potom takto rieši. Vekové obmedzenie. No, často sa stretávam s tým, a ja sama, neviem prečo, že by kvôli môjmu veku, že pacienti sa pýtajú a majú zafixované, a niekedy aj lekári, že vek môže byť obmedzený. Zvyčajne vek nie je obmedzený pre ortodontický pohyb zubov. Obmedzením býva zdravie periodontu, pretože to je hlavné a kritické, aby ortodontická liečba bola úspešná. Takže toto mysliac mať na mysli. To znamená, pri tom veku, pri tých obmedzeniach veku, akurát ináč sa postupuje. Čo môžeme očakávať pri tých mladých pacientov? Terapiou s preskriptívnymi vyrovnávačmi sa dá aplikovať naozaj mladým pacientom. Dajú sa liečiť v veku mliečného chrupu a neskoro zmýšľaného chrupu.
Samozrejme, lekár musí byť stotožnený, musí vedieť a musí riadiť liečbu počas straty mliečných zubov a musí manažovať liečbu pri erupcii trvalých zubov. Na to treba myslieť. Pri liečbe pri tých mladých pacientov treba pristupovať opatrne, pretože erupčné pohyby môžu spôsobiť problémy so správnym sedením, padnutím Ehleinera. Takže to je taký odkaz pre tých mladých pacientov. Naozaj starostlivo, dá sa to robiť, sú s tým dobré skúsenosti, až na to disciplínu, ale netreba sa toho báť, len treba rátať s tou erupciou, čiže ten vek, určite viete, o čom hovorím, takže nebudem sa tam ďalej šíriť, ale poďme na tých starších pacientov. Starší pacienti majú určite svoje špecifika a to je hojenie a pohyb zubov môže byť pomalší, pretože aj ten metabolizmus je trošku iný. Tých porovnaní s mladšími osobami, to je jediná, nemôžem povedať obmedzenie, aj to špecifikom veku. Čo to znamená? U tých mladších pacientov môže, keď liečba reaguje, pohyby idú dobre, môže sa skrátiť interval nosenia zo 14 dní na 10 dní. Napríklad je to pri vašom uvážení. Ten pohyb ide, je v poriadku, môže. A pri tých starších pacientov treba byť konzervatívny, mať na mysli, že dlhšie trvá tá odozva. A samozrejme, stále tá rýchlosť pohybu zubov je variabilná a neznamená automaticky, že mladší pacient znamená vyššiu rýchlosť než starší. Je to veľmi individuálne, ale môžeme predpokladať, že sa to takto môže diať. Plus starší pacienti, na rozdiel od tých mladších, aj keď dneska nemusí to byť pravidlo, ale môže byť, že majú oveľa viac urobených stomatologických prác na svojom chrupe než mladší pacienti. Čiže môžu mať robené záseje, môžu mať korunky, môžu mať ošetrované koreňové kanáliky, môžu mať fazety a rôzne ďalšie rekonštrukcie. To znamená, že pri tých starších pacientov musíme mať do úvahy a veľmi dôkladne popísať pri zadávaní prípadu, že kde sú robené rekonštrukcie a kde sú tie mostiky, aby sme urobili plán práce, plán návrh liečby taký, ktorý bude zohľadňovať túto situáciu, pretože nie všetko opäť sa vidí na fotografiách, nie všetko sa vidí na otlačko. Dobre? Ďalšia vec, a to treba veľmi rozprávať s pacientami. Starší pacienti majú chrup opotrebovaný. Čiže môže byť nerovnomerné opotrebovanie rezných rán, opotrebovanie špičiek, môže mať rôzne odštepenie a zafarbenie. To znamená, že po ukončení ortodontickej liečby môže sa stať, a sa aj stáva, že zuby sú pekné, v oblúku sú vyrovnané, ale bude treba urobiť opäť ďalšie estetické práce, napríklad na to nerovnomérne opotrebovanie rezných rán. Na to treba myslieť a upozorniť pacienta, že môže k tomu dôjsť, aby pacient nebol v očakávaní, že i hneď po liečbe presne vyrovnáčom bude mať hollywoodskú úsmev. Zastal niekde v 2/3 a potom bude treba ten úsmev rozžiariť. To je to vekové obmedzenie. Skrížený zrys, po anglicky crossbite. Základné rozdelenie skríženého zrizu je dentálny a skeletálny. To viete, to je teória, to ste ovládate určite. Potom sa ešte rozdeľuje na jednostranný, obojstranný môže byť, anteriórny a posteriórny. Keď sa bavíme o liečbe s presitnými vyrovnávačmi, tak práve ten dentálny skrížený zrys veľmi dobre reaguje na liečbu presitnými vyrovnávačmi. To znamená, že netreba sa báť, ak máte takého pacienta, liečby presitnými vyrovnávačmi. Dokonca je oveľa efektívnejšia
než tradičné strojčeky. Prečo? Pretože pri tých dentálnych skrížených zrizoch, krozbytoch, jednostranných alebo obojstranných, keď sa aplikuje táto liečba, máte oddelené zuby tými vrstvami vyrovnávačov. Čiže vyrovnávač oddeluje horný a dolný oblúk počas korekčného pohybu zuba, čo umožňuje zubom v crossbite pohyb bez konfliktu s protiľahlivými zubami. Keď robíte tie tradičné postupy, tak zvyčajne sa musia vybrané zuby dávajú také bloky na ten zriz, aby sa chránil. Pri priesvitných vyrovnávačoch to nemusíte robiť, pretože ten zub je chránený a veľmi pekné výsledky sú pri tejto liečbe. S priesvitným vyrovnávačom, čiže otvorený, dentálne skrížený zriz, jednostranný, obojstranný, priesvitný vyrovnávač, áno. Pri skeletovom samozrejme to úplne iný postup, tam je chirurgický zákrok zvyčajne potrebný. Čo robiť, keď je nadmerné preplnenie? Opäť, liečba pri priesvitných vyrovnávačoch má veľmi dobré výsledky, dá sa, ale treba indikovať počas zadávania, že ide o to nadmerné preplnenie, je to len také malé, je to nadmerné. A keď je nadmerné, vtedy sa postupuje takto. Tu máte znázornené typy liečby, ktoré je možné aplikovať pri tomto postupe. To znamená hyper, attachmenty, proklinácia, expanzia, distalizácia. Najjednoduchší postup je, keď vyznačíte, keď zadávate prípad, tak ako tu je naznačené, ak je potrebné. To znamená, že potom náš pracovník aplikuje kombináciu alebo jeden alebo kombinácia týchto postupov, aby tú odchýlku, čiže aby tú nadmerné preplnenie napravil. Ale v prípade, že máte vy špecifickú požiadavku, tak treba tam zadať, poviem, máte špecifickú požiadavku, chcete najmä proklinovať, pretože máte to a to, také skúsenosti, treba to tam zadať. Dobre? Takže takýto je postup, odporúčané je, ak je potrebné, ale keď chcete špecificky, tak to tam dajte. Kliknete áno, kliknete nie a máte to. A potom do inštrukcií treba zadať, že čo konkrétne. Dobre? Zvyčajne sa používa, keď je nadmerné preplnenie, hovorím o nadmernom preplnení, obyčajnom preplnení alebo malom preplnení. Pri nadmernom preplnení sa zvyčajne používa kombinácia na týchto postupov. To znamená, že nepoužíva sa len samotná proklinácia alebo expanzia, ale napríklad sa používa proklinácia a expanzia v kombinácii. A vyzerá to takto. Kedy sa robí proklinácia? Tu je ukážka fotografie z profilu bez úsmevu a proklinácia sa hlavne robí kvôli tomu, aby sa napravil takýto typ profilu, keď ho vidíte, že tie pery sú tak spadnuté, alebo keď je starší pacient, môže mať také pery tak akoby ovisnuté. Keď si vezmete túto fotografiu a urobíte čiarovku na tomto obrázku, tak pacient, ktorý takto vyzerá, čiže tá horná pera sa nedotýka, je za tou čiarou, čo je za, čo je pred, ale keď je takto tá horná pera v postavení, tento pacient je vhodný na proklináciu. A má pacient horné pery naopak prekročí túto čiaru, vtedy sa volí opačný postup, tzv. Lingualizácia, aj keď ona nie je ako uvedená vo formulári ako s jedným postupom, môžete ju navrhnúť. Je to jeden zo základných pohybov, ktorý sa dá robiť. Čiže takýto pacient, ak má takýto profil, je veľmi vhodný objekt na proklináciu.
expanzia. No, máme tu ukážku, myslím, že to je Hellberry. Je to Hellberry? Asi, hej. Široký úsmev je krásny úsmev. Tá expanzia znamená, alebo vtedy ju treba voliť, ak pacient, keď sa zasmeje, tak vidíte medzi tými zadnými zubami a lícami také čierne diery alebo trojuholníky. A vtedy je vhodné trošku expandovať, trošku rozšíriť ten obliek. Keď k tomu dôjde, ten úsmev je okamžite krajší, širší, proste rozžiari toho človeka. Distalizácia je pohyb, ktorý pri tom preplnení, kde sa distiluje hlavne po tie moláre. Distalizácia molárov robí sa, ale vyslovene sa to robí len v nevyhnutých prípadoch. Povieme si o tých prípadoch, keď sa to robí. Takže tá distalizácia po tej premoláre je veľmi žiadaná, dá sa robiť až do 4 mm na jeden kvadrant, vtedy sú tie pohyby predvídateľné. Čiže aj výsledok je veľmi dobrý. V prípade, že by ste chceli pohyb viac ako 4 mm, treba potom napísať do formuláru, že takto si to želáte. Dobre? No a hyper, to sme hovorili, hyper, kedy sa vykonáva, sú tam limity, ktoré máme nastavené v našich protokoloch. Čiže len zopakujem, všetky tieto 4 metódy sa používajú na riešenie nadmerného preplnenia. Tak, naspäť sa vrátim. Nadmerného preplnenia alebo sústenia. Alebo ich kombinácia. Tak, krátke klinické korunky. Krátke klinické korunky sú kontraindikáciou, pretože už ten samotný tvár týchto koruniek neumožňuje eyelineru dobre sa zachytiť od tej zuby. Proste on nemá tú plochu dostatočnú, nemá kde sa zachytiť. Okay. Preto je vhodné vedieť, keď máte pacienta, má klinické korunky, krátke klinické korunky, dať nám to vedieť vo formulári, pretože vtedy už pri pláne liečby robíme v tom návrhu, sa robia attachmenty na tieto, aby sa ten eyeliner mohol zachytiť, tak preto sa tam dávajú tie attachmenty a tak vhodne využiť túto retenciu. Dobre? To sú tie krátke klinické korunky. Tuto je. Čiže napísať, dať do tých inštrukcií, aby sme mohli tam tie attachmenty dať a umiestniť na tej premluve. Dobre? Samozrejme, opäť, ak nestačí attachment, môžete umiestniť aj tie jamky na vytvorenie ďalších dodatočných retenčných zubov na línii dasien, čím vytvoríte a pomôžete eyelinerom vytvoriť väčší tlak na tie konkrétne zuby, ktoré chcete, aby sa hýbali tým správnym smerom. Hej. Opäť o tých priehlbinkách budeme rozprávať v ďalšom webinári. Ale takto sa riešia klinické korunky, čiže umiestnenie attachmentov na premoláre alebo zvýšenie retencie prehlbeniek, ale to už potom v vašej praxi. No, zuby múdrosti alebo tretie moláre. Je veľká teória o tom, budem len úplne krátka. A zuby múdrosti a čo liečba presvitlými vyrovnávačmi. Čiže nebudeme sa rozprávať o tom, či zuby múdrosti extraktovať, alebo ich nechať, alebo ako, to je na zvážení vašom. Ale v prípade, že tie zuby múdrosti sú tam, je treba vedieť, že môže ovplyvniť plánovanie liečby lekára. Či sú eruptované, alebo nie sú eruptované. Čiže treba veľmi skontrolovať zuby múdrosti a keď sa berú otlačky, správne zobrať otlačky, aby tie eyelinery potom aj správne sedeli.
Prečo upozorujeme na tie zuby múdrosti, najmä keď niekedy dojde v situácii, že treba druhý molár dystalizovať. To je to, čo som predtým hovorila, že neradi dystalizujeme moláre, ale môže sa stať, že je potreba ten druhý molár dystalizovať. Vtedy treba zvlášť pozrieť sa na ten zub múdrosti, ako je umiestnení, a či je tam dostatok priestoru. Pretože ak nie je, tak jednoducho bude tu treba situáciu riešiť. Čiže bude treba zvážiť extrakciu tretieho molára. Dobre? Naopak, môže sa uvažovať aj o odstraní druhého moláru, vzhľadom na jeho stav alebo polohu, a potom sa zváži, či ten tretí molár poslúži ako druhý molár, ten extraktovaný. Čiže to znamená, že je tam niekoľko možností, ktoré vy môžete posúdiť ako lekár a ktoré vychádzajú zo situácie pacienta. A práve toto je treba potom veľmi počas zadávania liečby indikovať. Tak. A ešte, tu už som naznačovala, že aj keď sú eruptované zuby múdrosti, majú opäť, keď sa berú otlačky, tak málo sa tam zobrazí supragingiválna korunka pre eyeliner. Takže aj na to treba myslieť, že ten eyeliner musí zakryť tú korunku a musí sedieť správne. Hej. Takže pozor na to, keď sa berú otlačky, aby boli správne zobraté, aby ten eyeliner správne sedel. Ďalšia ešte možnosť, môže sa stať, že počas liečby zub múdrosti eruptuje. A vtedy treba skontrolovať, pretože ten zub interferuje s okrojom eyelineru a potom samozrejme ten eyeliner nebude sedieť. Čiže na to treba myslieť, že keď eyeliner napríklad niekedy nechce sedieť, nesedie, či náhodou nedošlo k erupcii toho zubu múdrosti. Môže sa stať. Ankylotický zub. To sme hovorili aj pri prvom webinári, že ankylotický zub sa nesmie hýbať. To vyzerá ankylotický zub, to je vlastne zub, ktorý je pripevnený trvalo koreň zuba s čelusťou. To znamená, nesmie sa hýbať, nemôže sa s ním hýbať. Smola je, že ankylotický zub vyzerá veľmi bežne, vyzerá ako bežný zub. Ako ho zistíme? Ak máte podozrenie, že ide o ankylotický zub, stačí poklepať na tie zuby zrkadlom. Ankylotický zub po poklepnutí vydáva silnejší zvuk v porovnaní s tupým tlmeným zvukom ostatného zubu. Ak máte to podozrenie, RTG snímok vám potvrdí toto podozrenie, že ide o ankylotický zub. Vtedy, ak je to, treba vyznačiť do formulára, ktorý to zub je, aby sme s ním nehýbali. Dobre? Čiže pozor na ten ankylotický zub. Zistiť, identifikovať, vyznačiť do formuláru. Chýbajúce zuby. No. Dá sa použiť liečba presitnými vyrovnávačmi, keď chýbajú zuby? Dá. Ale treba vedieť, že sú tam nejaké obmedzenia a treba posúdiť aj celkovú situáciu s chýbajúcimi zubmi. To znamená, že jeden chýbajúci zub oblúku zvyčajne nie je problém. Horšie je, keď chýbajú viacej zubov. Čo sa vtedy robí? Ak chýbajú predné zuby, naši pracovníci vyplnia, keď robia model a plán liečby, vyplnia tieto chýbajúce medzery simulovanými zubmi. To je preto, aby sa vytvoril v modeli a potom samozrejme v vyrovnávači taká dutina, priestor, aby ten vyrovnávač dobre sedel. Tento priestor potom, ak dostanete tie vyrovnávače, môžete, ak je to vpredu, vylepšiť nejakým kompozitom. My chystáme, pretože chceme, aby vaši pacienti dobre vyzerali. Ak nastane takáto situácia, chystáme to, zatiaľ to ešte nemáme, ale v budúcnosti snáď sa tam podarí to zaviesť. Existujú také špeciálne farby, že by sme tieto chýbajúce, tieto miesta, kde nie sú zuby, zafarbili. Ale zatiaľ to nemáme. Môžete urobiť vy
výplňov, hej, týchto vyrovnávačov. Lebo nie je to veľmi pekné, ak tam nie sú zuby. Je to také čierne. Ak chýbajú posteriorné zuby, čiže zadné zuby, opäť, keď robíme model, vyplníme tieto medzery simulovanými zubami. Je to preto, aby sme tú medzeru, ktorá tam je, udržali počas liečby a aby ste mohli po ukončení liečby riešiť situácia pacienta ďalšou liečbou, hej, nejakými mostíkmi alebo implantátmi alebo čokoľvek, čo budete robiť, aby ste mali ten priestor vytvorený. Čiže takto to postupujeme pri chýbajúcich zuboch. Pozor, u pacientov, ktorý chýba viac zubov v jednom oblúku, niekedy môže byť až nemožné liečiť, pretože ten vyrovnávač sa musí niekde aj zachytiť. Takže ak váhate, či je to vhodný pacient, treba odfotiť, poslať do tlačky a viem vám povedať a napísať, či je vhodný v prípade naozaj veľkých počtov chýbajúcich zubov, či je tento pacient vhodný na liečbu. No a už sa blížim ku koncu. Zubné náhrady, implantáty. No. Dá sa kombinovať, aj keď má pacient zásahy robené, dá sa liečba precitnými vyrovnávačmi kombinovať, aj keď sú robené tieto náhrady. Akurát je treba na to myslieť a veľmi podrobne zaniesť do formulára, ktoré zuby, aké náhrady sú tam robené. Treba rátať aj s tým, že môže nastať u pacienta aj komplikácia, ale nie tá komplikácia s tými zdravými zubmi, ale s tými náhradami. To znamená, treba aj upozorniť pacienta, že môže byť, že tie náhrady, ktoré mu teraz robené, budú potrebovať iné opravy. A prosím, indikujte nám, hlavne, keď sú korunky, tu to máme, korunky zvyčajne nemôžu niesť attachmenty kvôli nízkej adhézii. Prosím, vyznačte do formulára, na ktorý zub nemá byť nasadený attachment. Podobne, korunky a IPR. Ak rátate s tým, že tá korunka zostane v nezmenenom tvare aj po liečbe, a nebudete robiť na nej zásah, tak zrejme nebude sa na nej robiť ani IPR však. To znamená zaznačiť to. Ale ak viete, že s tou korunkou sa potom bude po liečbe sa bude operovať táto korunka, respektíve sa nahradí novou, pretože nebude sedieť sklon, tak prosím, naznačte nám, že môžeme vykonať IPR na tú korunku. Pretože ako náhle nebude tam vyznačené, že nie IPR, tak my to tam naplánujeme. Tak budete vidieť IPR. Dobre? Mostíky. Ak má pacient mostík, môže mu to spôsobovať trošku problém pri nasadzovaní attachmentov a hlavne pri vyberaní attachmentov. Hej, predsa len ten mostík je trošku tvrdší, má väčšie zárezy, tak môže. Treba na to pacienta upozorniť. No potom zubné náhrady. Čiasto tie zubné náhrady pravdepodobne po liečbe bude ich potrebné vymeniť, pretože sú robené tak, aby sedeli na súčasný stav. Ak sa zuby pohnú a vyrovnajú do oblúka, tak samozrejme tie čiastočné zubné náhrady nebudú sedieť. Ako postupovať? Otlačok alebo intraorálny sken sa berie, keď sú samozrejme náhrady vybraté, bez náhrad. Počas liečby takisto pacient nenosí tieto čiastočné náhrady. Dobre? No a potom po ukončení liečby navrhnete pacientovi ďalšiu protetickú liečbu. Implantáty. S implantátmi sa nedá hýbať, pretože sú v kosti. To znamená, uistite sa, že ste vyznačili tieto implantáty, že vieme o nich. Samozrejme je ich vidieť na RTG snímku, ale aj tak je dobré to vyznačiť, aby nedošlo k nejakému omylu. Dobre? No a samozrejme opäť po liečbe,
ako už som hovorila na začiatku, keď má pacient zubné náhrady a má nejaké implantáty, je treba pacientov upozorniť, že môže sa stať, a pravidelne sa to stane, že po liečbe sú pekne zuby vyrovnané, sú pekne v oblúku, ale tie staré náhrady bude treba obnoviť, upraviť alebo úplne nahradiť. Dobre? Toto treba aj naozaj do informovaného súhlasu. Ak ho použijete náš, ktorý máme na našej stránke, je tam aj sekcia o týchto náhradách, že môže dôjsť k tomu, že po liečbe bude ich potrebovať obnoviť alebo nahradiť. Dobre? Takže na to myslíte, upozorňujete pacienta, opäť to súvisí aj s vekom, ale tieto zásahy nesúvisia len s vekom, pretože dneska čoraz častejšie vidíme, je to bohužiaľ smutné, ale je to tak, že už aj mladí pacienti majú rozsiahle robené zásahy, chrupe, pretože ten chrup bol taký, aký bol, proste vyžadoval tie zásahy. Dobre? Takže skontrolovať, upozorniť pacientom na tieto náhrady, myslieť na to, že môže k tomu dôjsť. No a myslím, že som v závere dnešného webináru, takže len rýchlo si zopakujeme, čo sme dneska prešli. Dneska sme prešli si ťažké pohyby, ktoré sú to. Hovorili sme hlavne o extrúzii, intrúzii a rotácii. Čo pomôcť, ak zuby sa nehybú tak, ako by chceli práve pri týchto ťažších pohyboch. Takže najprv vylúčime nedisciplinovaného pacienta, pretože pacient, ktorý nenosí 22 hodín vyrovnávače, tak tie zuby sa nehybú. Čo robiť, keď pacient nenosí? Tak čo? Tak mu nasadiť predchádzajúce vyrovnávače, ktoré sedia a ten nech nosí ďalej, až keď nebudú zuby sedieť v tých vyrovnávačoch a nasadíme nové vyrovnávače. Ak nesedia attachmenty, upravíme attachmenty. Ak sme vyskúšali tieto veci, no tak môžeme nasadiť pomocné aparáty, gombíky, nasadíme ich, vybavíme pacienta elastickými gumičkami, urobíme zásah vyrovnávačov v tom počte, ktorý je treba do predpokladaného vyrovnania tohto zubu alebo dokončenia rotácie. To je pri extrúzii alebo pri rotáciách. Potom sme si prešli, kde ešte ďalšie kombinované spôsoby môžeme využiť v liečbe s presnými vyrovnávačmi. My tam prechádzali, že sú možné nápravy triedy 2, 3, v mladšom veku, čo sa dá robiť, keď je mladý pacient. Potom sme si prešli rôzne situácie, keď je frenul, keď sú vekové obmedzenia a tak ďalej a tak ďalej. No, čo na budúce? Na budúce budeme pokračovať tými žltými stavmi. Čo robiť, keď je ústna hygiena zlá, keď sú krátke korene, posteriórne, otvorené zrizy. Včera práve som rozprávala s pacientkou a zároveň lekárkou, ktorá má túto odchýlku, tak práve cez túto liečbu sa pekne dá riešiť aj táto odchýlka. Povieme si ďalšie veci. Potom si povieme na budúce ďalšie riešenie problémov. Dneska som už naznačovala, čo robiť keď. Čo robiť, keď zuby sa nehýbu. Povieme si pár techník, keď sa zuby nehýbu a nehovoríme o ťažkých pohyboch, ale vôbec. Že príde pacient, povie, nesedí mi vyrovnávať. Čo vtedy robiť? Nesedí mi vyrovnávať. Čo vtedy? Tak povieme si pár techník, čo robiť. No a to bude asi tak všetko na budúci webinár. Bude 15. januára, takže uvidíme sa až v novom roku. No dovtedy. Všetko dobré v novom roku vám prajem. Prajem vám hlavne toho veľa zdravia, aby sme to prežili všetci zdraví, nielen tú koronu, ale aj všetky tie veci, ktoré máme všetci so sebou, s našimi rodinami a blízkymi a s našimi pacientami. Prosím, zostaňte zdraví, testujte sa a užite si Vianoce. Krásny nový rok a Vianoce vám prajem. Dovidenia.